Dobrý deň. Máte salón krásy a predĺžujete vlasy a máte málo zákazníkov? Nezúfajte. Máme pre vás riešenie. Sú to tie najkvalitnejšie vlasy na Slovensku. www.izhair.sk. V ponuke máme ruské, slovenské vlasy, keratín, spoje, kliešte, kômy, žehličky. A to najdôležitejšie, všetky vlasy sú ručne spracované na Slovensku, to znamená pravá kvalita a ručná práca so zárukou. Ako sa k našim produktom dostanete? Jednoducho. Objednajte si ich cez web alebo sa telefonicky spojite s našim špecialistom. Objednávku vám následne doručí kuriér, a to do 24 alebo maximálne 48 hodín. Mať kvalitný produkt a na čas, to Izhair garantuje. Zákazníci sa vám budú hrnúť a váš biznis bude rozkvítať. Spolupracujte s tými najlepšími. Kvalita, záruka, rýchle dodanie, viac ako 100 kg vlasu na sklade. Áno, toto všetko je Izhair. Slovenská firma, ktorá vyváža už aj do zahraničia.